prvý sviatok vianočný sme sa aj s Kofolou vybrali do útulku, aby sme vyvenčili psíkov, ktorým sa počas roku nedostáva toľko lásky. Ušiel sa nám tento krásny nemecký vlčiak Wolfie, ktorý nám dal zo začiatku poriadne zabrať. Mal totiž kopec energie a Matúš mal čo robiť, aby ho udržal. Wolfie má jednoznačne dve obľúbené veci, konáre a kaluže. Robil všetko preto, aby vstúpil do každej jednej, ktorú po ceste uvidíme. Doma to máme rozdelené tak, že náš pes viac miluje mňa a môj chlap je svorke v jeho očiach len do počtu. Tuto bolo naopak. Hneď ako som si Wolfieho zobrala ja, obzeral sa a čakal na Matúša. Už chápem, prečo sa mi Matúš stále sťažuje, aké je to pre neho bolestivé. Počasie nám úplne neprialo, bola zima a bláto, no a Wolfie tu v kaluži strátil paličku. Našťastie sa mu ju podarilo nájsť a my sme sa uzimení pomaly vybrali naspäť. Ak si nemôžeš dovoliť vlastného alebo ďalšieho psíka, určite sa spýtaj v miestnom útulku, či môžeš aspoň vypomôcť venčením. Tie psíky sa z toho fakt neskutočne tešia. My sme síce na konci vyzerali ako prasiatka, no tá radosť stála za to. Daj vedieť do komentárov, či si už niekedy bol venčiť